Zišiel som z toho kopca dole a hada, kde sa vlieva tá rieka. Semka do riti vyjebané. Vyjechaná riť. Obrovské to tu je. Strašne všetko. Tu je tok po moje kotníky minimálne. Platforma mi nevadí. To nebola len platforma a mám mokrú ponožku. GG's. Čas sa zobudiť. A teraz zase na druhú stranu. A to bude takéto skákanie po okolo cesty, furt cez. Tak tebe to jecha. O môj bože. To si robíš srandu. Toto je široké jak Dunaj. Aj hlučné. Ty kokos. Wow. To by som musel preplávať, kebyže to chcem obísť nejak toto. Toto je nič, dámy a páni. Toto sú moje šťanky, keď 4 dní nepijem a zobudím sa po tom, jak som spal 12 hodín. Hento sú moje šťanky potom, jak hrám Brawl Stars a dávam si vodu po každej prehre, kámo. Hento je niečo iné. Ono sa ešte aj toto vlieva do toho Dunaja, čo ti jebe? Kámoško. To je krása. To je fajn. Cítim sa aj k nejakej amazonskej džungli. A toto je tá Amazonka. Wow! Ja som skutočne prekvapený. Ja to nehrám, kamo. Nejako vážne. Čo ti drbe, kamo? Takto silnú rieku som tu v živote nevidel. Predstav si, ako bola včera. To muselo vyplaviť až na ten breh. Tam ten horný, nie ten dolný, kde som stál. To je v prdeli. Sver ide do zahuby. Jaj. Nie, ja to mám v ceste. Do prčic. Ja sa nedostanem domov. Jak mám ísť naspäť? Kam už sa smieva, reálne za 12 minút 6 hodín. Nemám tu signál. Mám byť doma. Fú, veľmi. Do prčic. Nie, bez srandy. Toto je v riti. Tu je piesok proste. To je... Jak sa volá zapieskovanie? Ten proces pieskovania. Tu je reálne plášť do prčic. Jaj. Kamo. Čo mám robiť? Čo mám ísť naspäť? To istou cestou. Nevzdám sa, ale čím ďalej idem, ak narazím na niečo takéto, tak tým ďalej som od cesty späť. Je možné to preskočiť. Skoro som tam prikopol. Nie je to možné preskočiť. Ani v najkrajšom sne. A ešte koľkokrát by som to preskokoval, sa zamyslí. Skúsim ísť proste tadiaľto. Hore. Musí byť nejaký východ, aj keď to bude strašne náročné. Môžem dýchať pusou. A vidím D3, výborne. Kámo. D3 je monument spásy, normálne nádeje, ty kokos. Som rád, že postavili tento monument. To je fajn. Ale budem musieť chodiť cez veľké kriky. Naskače na mňa salmonelóza a netrapí ma to. Radšej ako nedostať sa domov. Dobre, ale trne. Takže salmonelka je jedna vec, ale trne sú moc otravné. Dobre. Fuj.
Ešte, že mám boty a mozog. Aj tak neznášam ten takýto terén. Tam vidím veľké klady. To znamená, že tu je cesta. Ale ja som zo zlej strany. Lebo ja tu mám len rieku pred tou cestou. A veľkú rieku, kamo. To sú kvanta vody, ktoré sa vlievajú do tej čačanskej... Čačanky sa to volá, ne? Čačanka. A... Čadečka. Čadečka. A... Kamo, to sú jak ten novozelandské cesty do prčic. Pomoc. No to chytá za nohy, za ruky, za prsia. To sa vlieva do čadečky, aj tá čierňanka, aj všetko, tá bola tiež podobná. Trošku mohutnejšia. A tak to dáva zmysel. Au. Nie, kamo. Už som bol vonku. Počkaj, mám boty. Dobre. A tu je cesta. Výborne, ešte prejdem toto mínové pole. Kámo. Do prčic. Kde som sa teda, do čoho som sa tu dal? Fuj, kámo. No nič. Konečne. A chápeš, tam je proste cesta hore a tam ide voda po nej. Čiže možno jediná suchá časť tohto lesa je tam, kde som teraz. A není to zrovna najpríjemnejšia časť. Do prčíc, tu sú 2-metrové lopuchy všade. Aj, tá salmonelka asi není vtip. Dobre, tu je Amazonka. Co, kámo. To už není vtipné. Vstúpil som do vody. Mám mokré ponožky do polky nohy. To není preháňanie, aby som bol vtipný. A musím aj tak prejsť cez tú vodu. Dobre, teraz nie do polky nohy. Teraz už to je oveľa horšie. Nie, ja sa fakt nedostanem von. Bez srandy. Kámo, ja som v... Kámo, ja nevidím proste. To je v prdeli. Ja som v prdeli. Tu je všade voda. Idem na kopec, ale kámo, čo ti jebe? Toto video dám na YouTube normálne. Že survival mission. Záplavy. Tam je proste most, kámo. Tam chcem byť. Už chápem, prečo ľudia robia civilizáciu, lebo toto je zasraná sračka. Ešte diviak na mňa poluje isto. Dobre, zase som vo vode asi, alebo sú to len moje... Hej, ja mám reálne toľko vody v bote, že tam špľuchtá. A cítim to, ako keby tam prichádzala nová voda. Aj. Prčic. Aspoň nie sú špinavé. Ale mokré sú na porádek. OK, toto je troška strmačík, ale nie som aspoň v pasti, jak predtým. To prčic. A daj, koľko je? 17:54. Mama, že stíhaš to? Sa naučiť 7 papierov? A ja, že hej. Netuším, kde som, kámo. Sverčinočanská džungľa do prčic, Amazonka. Ma skoro splavila prúdom dolu do čačanskej stredobrazilskej pánvy. A fuj. Všade popadané stromy. Dýcham pusou jak taký autista. A vydám zvuky jak zombík z The Walking Dead. Joj, ja to neudýcham. Pič. Toto je survival mission, fakt. Čo ti trpe? Toto je strašne hustý. Neporiadny les. Je šanca, že tiež budem v pasti. A budem sa musieť vrátiť
kilometrov. Ale ten most bol tak blízko, kam tu je cesta. Cesta dolu k tej rieke. To mi nepomôže. Teraz som vychádzal 2 minúty s celou mojou energiou, ako som mal. A musím ísť dolu. Serem na tú cestu. Toto je reálne klietka. Niečo mi to vypichne oko. Kamo. Toto je v prdeli. 0 z 10 neodporúčam chodiť do lesa. Forex, trading, radšej robte Urbex. Radšej Urbex. Chodte do nejakých budov starých a tam bude Pennywise o 3 ráno. Z filmu It. A možno vás len oplodní a nezabije. Dobre. 5. raz bota. Mal som sa vrátiť, kým som mal možnosť. Ale ne. Toto je najlepšie video v mojom mobilu, čo ti drbe. V živote som takto na videu neumieral. Každopádne našiel som cesty. A to hneď 2. Nemyslel som tuto, ale tam vzadu. Každopádne toto nie je tá druhá, ale je to horná časť tej druhej. A tou druhou som myslel. Fuj. Ja sa ospravedlňujem, že som nechutný, ale fakt je nechutné snažiť sa prežiť a hovoriť. A na to nechcem mať plný nos soplov, ktoré mi spadajú do hrtanu, ty kokos. A nemôžem hovoriť a dýchať. Fuj. Dobre. Podarilo sa to. Tá rieka ide teraz tam a cesta je tu. Na správnej strane. A presne viem aj, kde som asi. Pôjdem pod D3 a som na čiernom ešte, čiže perfekt. Asi. Všetko je relatívne. Fuj. Vlastne nie som na Svrčinovci. Všetko je relatívne a Svrčinovec neexistuje. Som si vybral. Som si zmyslel. Lebo svet by bol tak krajší, čiže pre mňa teraz je krajší. Jej. Jak sa dobre cítim. Vážne som povedal jej. Aby som znázornil, že môj svet je krajší. Áno, to som spravil. Dobre, je tu dosť zaliata tá cesta a totálne ma to už netrapí. Konečne normálna cesta. To je relax, ty kokos. Toto je horšie, ak cesta do Jablunkova, Matúš, ak to vidíš. Toto je smrť. Záplavy sú smrť. Predstav si byť v amazonskom pralese. A začne viacej liať. Volá sa dažďový prales z nejakého dôvodu určite. Asi tam je veľa dažďov. Čiže to je úplná smrť, kamo, jak tam môžu žiť. Napríklad pirane. Nemyslím ryby, ale tých ľudí. Pirania. Pirania. The pirania people. Pirania. Dobre. Lopúchy. Asi sa idem do nich vysmrkať.